Ako prvé si vyskúšali majstrovské okruhy v okolí Žiaru nad Hronom juniorky a ženy. V slovenskej časti štartovalo dokopy 22 cyklistiek. Tituly obhajovali Janka Kesek-Števková a Lucia Michaličková, ktoré patrili medzi favoritky aj tento raz. Priatelia, bolo odštartované majstrovstvá Slovenskej republiky. Na začiatku okruhu sa nachádzala jednoduchá pasáž na širokej ceste, kde sa nastavilo pokojné tempo. Z našich sa o atak pokúsila juniorka Petra Machálková, no neúspela. Skúšalo to viacero najmä českých pretekárok, ktoré si vypracovali aj časovú výhodu, no Slovenky ostávali pokope v hlavnej skupine. Rozhodujúcim okamihom bol nástup Terezy Medvedevej na bufete, v ktorej sa z našich chytila iba Janka Kesek-Števková a Alžbeta Pavlendová. Podobne ako v predchádzajúcich dňoch sa jazdilo v horúcom počasí, takže pretekárky museli dbať na pitný režim. V pelotóne ostali iba dve naše najlepšie juniorky, Machálková s Michaličkovou. Vedúce pretekárky sa v závere snažili zbaviť súperiek a mohutne nastupovali, no ani jednej sa to nepodarilo a v špurte bola zo Sloveniek najrýchlejšia Alžbeta Pavlendová, ktorá ako dráharka potvrdila papierové predpoklady. Janka Kesek-Števková brala druhé miesto, teda titul neobhájila. Tereza Medvedevá zopakovala tretie miesto z časovky. Petra Machálková z CIS Akadémie Petra Sagana získala juniorský titul aj vďaka menšej kolízii Lucie Michaličkovej v poslednej zákrute. Na pódiu dievčatá doplnila Julia Hrtánková z Nitry. Juniorky na pretekoch jednotlivky s hromadným štartom. Ale včera, keď som si etapu prezrela, tak som si povedala, že sú to také maximálne 400-metrové kopce, že to by mi mohlo vyhovovať, že počítala som, že bude väčší vetor, ale našťastie do obeda teraz bolo príjemné počasie, tak mi to vyšlo, ale bol to boj. Po minulé roky to nebol až taký boj, respektíve sa hneď na začiatku to rozdelil ten balík a potom sa už tak netaktizovalo, ale teraz to bol od začiatku boj, pretože mali sme v úniku ženu z Dukly. Takže stále sa išlo a potom posledné kolo nás 9 odskočilo, takže sme museli ísť kolotoč, alebo sme chceli, lebo sme boli 3 Slovenky. No a v kopcoch sme sa podelili, ale potom posledný ten Lutilák 500 metrový, tam som si povedala, že buď si odhryznem jazyk, alebo hocičo, že tam musím ostať. Našťastie som ostala a potom už len špurt. V prvom kole som sa snažila aj do úniku ísť, ale neudržala som sa tam, tak som sa vrátila naspäť do balíka. Tam som sa už držala a snažila sa udržať až do konca. Na poslednej otočke do cieľa tam mala Lucia kolíziu s nejakou druhou babou, takže to som aj využila trocha a išla som dopredu, tlačila som sa a vyšlo to. Tak majstrovstvá Európy to budú asi ten prvý cieľ a chcela by som čo najlepšie tam zajazdiť a uvidíme. Tak ja už jazdím 3. sezónu a baví ma to, chcem pokračovať v tom naďalej a dúfam, že mi to vyjde.